Viac ako 300 tisíc ľudí doteraz utieklo cez slovenské hranice z Ukrajiny. O dočasné útočisko požiadalo viac ako 60 tisíc, takmer polovica z toho sú deti. A aj ich prítomnosť otvára i mnohé právne otázky a o tom, ako je možné nakladať s ich osudom a budúcnosťou. V 24 podcaste sa o tom budeme rozprávať so šéfkou Centra pre medzinárodnú právnu ochranu detí a mládeže Editou Funtner. Počúvate 24 podcast, ja som Lucia Stráňová. Pani Funtner, vítam vás v našom štúdiu. Ďakujem veľmi A, tak pekne. Taký strašne komplikovaný názov. Vždy si tak hovorím, nech sa pritom nezakochcem. Duhy. Skrátka je CIPT, teda aby ste vedeli aj, čo má pani Funter v titulku. A veľmi veľa detí prekročilo hranicu, keďže sú to hlavne matky s deťmi. Ale máme tu aj deti, ktoré boli posielané z detských domov na Ukrajine. Máme tu deti, ktoré sa dokonca cez hranicu dostali bez rodičov. Začala sa potom veľká diskusia o tom, čo s týmito deťmi mnoho ľudí na Slovensku si ich dočasne nejakým spôsobom prijalo rôzne charitatívne alebo cirkevné organizácie sa do toho zapojili tiež, ale objavili sa aj snahy ľudí adoptovať si takéto deti ale vôbec to nie je také jednoduché. Skúsme teda povedať prečo, lebo mnohí asi ostali zaskočení, že veď chceme pomôcť, prečo sa nedá. Áno, možno v úvode treba povedať niečo o našich právomociach. Takže Centrum pre medzinárodnoprávnu ochranu detí a mládeže je vlastne ústredný orgán, je to štátny orgán s celoslovenskou pôsobnosťou, ale pre výkon medzinárodných dohovorov, ktorými je Slovenská republika vyjazaná. My nie sme orgán sociálnoprávnej ochrany detí a mládeže, ale robíme úkony v tejto oblasti. A hlavne pokiaľ sa tam objaví medzinárodný prvok. Sme jediný orgán na Slovensku, ktorý sprostredkúvava medzištátne osvojenia a preto si veľa ľudí myslí, že keď na Slovensko prídu detičky z iných krajín, napríklad v tomto prípade z Ukrajiny, ktoré môžeme považovať za právne voľné a právne osvojiteľné, tak musia sa e, hneď obrátiť na nás. Tak e, my v tejto kríze sa objavujeme našimi právomocami a kompetenciami skôr na pozadí, ale keďže veľmi úzko spolupracujeme s Ministerstvom práce, sociálnych vecí a rodiny Slovenskej republiky, ako aj s ústredím práce, sociálnych vecí a rodiny, tak máme vždy čerstvé a aktuálne informácie aké úkony a kroky naše orgány v týchto prípadoch voči tým maloletým môžu konať. Pokiaľ ide o adopcie, teda o, o osvojenia. Treba povedať, že Slovenská republika spolupracuje len s krajinami, ktoré sú signatármi tzv. hakského dohovoru, ktorý pojednáva o, o medzištátnom adopcie. osvojení. Ukrajina nie je signatárom tohto dohovoru, Takže my e, historicky nespolupracujeme s Ukrajinou. Ale spolupracovali by sme s Ukrajinou len v tom prípade, keď to dieťa sa stále nachádza na Ukrajine a... My by sme mali na Slovensku žiadateľov, ktorí by chceli priamo z tej Ukrajiny, z krajiny Konkrétne si adoptovať dieťa. dieťa. Ale hovorím, nespolupracujeme, mm -hmm. lebo chýbajú nám k tomu medzinárodné dohovory alebo akékoľvek iné právne možnosti. Pokiaľ mám správne informácie, tak s Ukrajinou spolupracujú iné európske krajiny, uh -huh. ale len na základe tzv. konzulárnych dôvod alebo dôvod, ktoré možno urobili ich ministerstva zahraničných vecí. Takže my s Ukrajinou nespolupracujeme. A to je vážna prekážka, prečo nemôžu naši občania si adoptovať z Ukrajiny aktuálne dieťa. Nehovorím, že v budúcnosti takáto možnosť nevznikne. Ja predpokladám, že áno, evidujem také snahy aj zo strany nášho ministerstva zahraničných vecí a Európskej záležitostí, ale v súčasnosti nie. Ďalšia prekážka. Tieto detičky už prekročili územie Ukrajiny a na Ukrajine príslušné orgány nefungujú. Na to, aby ten adopčný proces mohol byť podľa zákona, aj podľa zákonov Ukrajiny, právne čisto dokončené, je potrebná úzka spolupráca s tými príslušnými ukrajinskými orgánmi. A tá aktuálne absentuje. A tretia vec, my sme začiatkom marca tohto roku dostali priamo nótu z veľvyslanectva Ukrajiny, kde Ukrajina dôrazne upozorňovala na to, že nie je možné adoptovať si dieťa, ktoré si našlo dočasné útočisko na území Slovenskej republiky. A tieto... Procesy osvojenia musia vždy prebehnúť v zmysle ukrajinskej legislatívy a so súhlasom príslušného ukrajinského orgánu. Takže tu sú vážne prekážky, prečo sa tá adopcia, to osvojenie robiť nedá. Ja som si pozerala v podstate v zmysle tej noty, oni to berú aj, že to dieťa nie je ako keby ani voľné, okrem toho, že pri mnohých aj nevedia, či majú, nemajú ešte žijúcich rodičov alebo nejakého príbuzného na území Ukrajiny, tak vlastne to dieťa je len umiestnené ako keby nepretržite do nejakého zariadenia v rámci evakuácie. Čiže ono je to ešte asi o to tá mimoriadnejšia situácia, že toto nie je bežný režim, ale naozaj tam sa bude zrejme aj spätne potom zistiovať, keď sa tá situácia hádam raz aj stabilizuje, či ešte to dieťa má príbuzného a takýmto spôsobom nejak sa vrátiť do rodiny v podstate, lebo to je priorita ako vždy. Presne tak. Priorita je vždy spojenie s biologickou rodinou. E, a platí také nepísané pravidlo, že v prípade vojny, občianských nepokojov, prírodných katastrof, katastrof keď e, ľudia sú donútení opustiť svoju krajinu aj s maloletými deťmi, alebo sú e, tie maloleté deti dočasne a tu podotýkam mm -hmm, dočasne, dočasne umiestnené alebo premiestnené na územie iných krajín, tak nemali by byť vôbec v adopčnom procese. To znamená, tá adopcia, to je veľmi rigidný proces. Možno mnohí vedia, že aj na Slovensku, vnútroštátne, keď máte záujem o osvojenie, tak to trvá niekoľko mesiacov, ak nie rokov, Rekom, aby ste ten proces absolvovali. Nehovoriac o tom, že samotní žiadatelia musia podstúpiť veľmi striktne stanovený proces o tom, či sú vhodnými žiadateľmi. Pretože my nehľadáme pre tých žiadateľov o adopciu dieťa, ale naopak. My rodičo. hľadáme pre dieťatko vhodných rodičo. budúcich rodičov. A ten proces je naozaj veľmi, veľmi prísne stanovený. Najprv súd musí rozhodnúť o tom, že to dieťa je osvojiteľné, teda je právne voľné. Častokrát pozbavuje tých rodičov v tomto prípade svoj, o ich rodičovské mm -hmm. práva. E, tam je množstvo e, šetrení, skúmaní, ovhodnosti a keďže do toho v našom prípade ešte vstupuje aj nejaký medzinárodný prvok, tak ten proces je ešte o to viac komplikovanejší tam viem, že sa na začiatku diskutovalo, ako presne postupovať až niekedy, aby naozaj sa nestalo, že sa nám nejaké dieťa strati v tom systéme, práve napríklad kvôli spätnému dohľadávaniu možno príbuzných alebo rodičov. Z vášho pohľadu podarilo sa nám to a z ministra práce tiež sme sa o tom s Milanom Krajňakom viackrát rozprávali aj mimo kamier, že naozaj sa snažia, aby každé jedno dieťa bolo zaevidované, aby bolo dohľadateľné aj v tých našich záznamov, záznamoch, ak aj neostalo na Slovensku a prípadne len na pár dní bolo u niekoho a potom pokračovalo za rodičmi alebo za príbuznými do nejakej inej krajiny, čiže tam napríklad tiež si vyžiadajú súčinnosť aj s vami, alebo už sa to rieši cez príslušné orgány toho štátu. Treba povedať, že je veľmi veľa kategórií detí, ako opustia Ukrajinu a v, akej, v akom doprovode, alebo s akým doprovodom prichádzajú na Slovensko. Prevažne ide o detičky, ktoré prichádzajú so svojimi rodičmi, alebo aspoň s jedným z rodičov. Väčšinou sú to matky ale sú aj prípady, keď tí maloletí prichádzajú so svojimi príbuznými, napríklad s dospelými súrodencami, so starými rodičmi, s ďalšími príbuznými, alebo aj s inými osobami. Ale v tomto prípade, keď prichádzajú s inými osobami, tak je žiadúce a vhodné, aby títo ľudia mali o tom nejaký písomný podklad. Aspoň súhlas od jedného z rodičov. Stačí od jedného z rodičov. Takže... Slovenská republika myslím si, že veľmi zodpovedne pristúpila k tej starostlivosti o maloleté deti, ktoré prichádzajú na Slovensko. Hneď pri vstupe totižto úrad zahraničnej a cudzineckej policie by malo skúmať v prípade týchto maloletých, že s kým prišli koľko majú rokov, takže tie bližšie skutočnosti a okolnosti ich stavu a príchodu. Ak tie deti prichádzajú v doprovode niekoho, alebo hovorím, majú na to nejaký písomný podklad, mm -hmm. súhlas od rodiča, ktorý je podpísaný, samozrejme nemusí byť v týchto vojnových časoch notárom overený, bolo by to samozrejme lepšie pre právnu istotu, ale nemusí byť overený tak v tomto prípade ne, ne, nemusia ne, túto skutočnosť oznamovať úradom práce, príslušným mm. úradom práce sociálnych vecí a rodiny. Ak však na Slovensko príde maloleté dieťa, maloleté dieťa je aj dieťa do 18 rokov veku, ale potom nás vysvetlím, že predsa len je rozdiel medzi dieťaťom do 16 rokov veku a je rozdiel medzi dieťaťom medzi 16 a no. 18. Takže keď príde dieťa, bez sprievodu a nemá 16 rokov, v tomto prípade úrad zahraničnej a cudzineckej policie je povinný oznámiť túto skutočnosť našim príslušným úradom práce, sociálnych vecí a rodiny. A máme už dohodu aj s veľvyslanectvom Ukrajiny, že táto skutočnosť sa oznamuje aj im. Mm -hmm. Čiže Nakolko... tie údaje existujú na Áno, oznamuje sa to aj im. Samozrejme, ako náhle príde dieťa mladšie ako 16 rokov bez sprievodu na územie Slovenskej republiky, tak súdy do 24 hodín, naše súdy do 24 hodín by mali rozhodnúť o tom, čo s tými dieť, s detičkami bude. Mm -hmm. Samozrejme, okamžite sa im musí poskytnúť náležitá starostlivosť. A tie deti sú potom na základe súd rozhodnutí umiestnené do tzv. CDR, centier detí a rodiny. A tým, že medzi tým v tom období marcovom sme obdržali od veľvyslanectva Ukrajiny ďalšiu nótu, kde Ukrajina odvolávajúca na viedenský dohovor o konzulárnych stykoch a odvolávajúca na našu medzištátnu zmluvu o právnej pomoci a na konzulárnu dohodu, tak e, e, nás požiadali, aby naše orgány rešpektovali aj ukrajinskú legislatívu. A to v tom smere, že e, v prípade týchto maloletých detí bez prievodu opatrovníkom týchto detí má byť zamestnanec konzulátu ukrajinského. To znamená, že konzulárny úradník sa stane opatrovníkom a on potom následne môže rozhodovať o tom, komu dieťa bude následne odovzdané. Ale v prípade tých detičiek 16 do 16 rokov, teda na základe súdneho rozhodnutia sú umiestnené do CDR, táto skutočnosť sa oznámí konzulátu. A konzulárny úradník buď e, sám na základe ale písomného rozhodnutia veľvyslanectva e, môže prísť osobne a takéto dieťa si vyzdvihnúť a napríklad rozhodnúť e, o tom, že to dieťa sa odovzdá aj do zahraničia uh -huh. blízkym príbuzným. Ak ide o deti, ktoré sú už staršie, to znamená 16 plus do 18 uh -huh. rokov, tak naše orgány upozorňujú konzulát, o príchode týchto detí. V tomto prípade, v tejto 24-hodinovej lehote však e, neoznamujú neoznámujú a nekontaktujú úrady práce, ale čakáme na vyjadrenie konzulátu. A samozrejme rešpektujeme to, že tieto deti podľa ukrajinského práva už majú možnosť slobodne cestovať. V tomto prípade sa má ale zisťovať cieľ ich cesty, s kým sa chcú spojiť na území Slovenska alebo na Je území kraj. ďalšieho štátu. A v tomto prípade, ak konzulátu v, tom, v tej 24-hodinovej lehote vydá rozhodnutie o tom, že ustanoví opatrovníka konkrétneho zamestnanca mm. konzulátu Ukrajiny môže prísť pre takéto dieťa do hoci ktorého zariadenia alebo, alebo do miesta, kde, kde to dieťa sa nachádza. Miestnané. Spíše sa úradný záznam o tejto skutočnosti. Je tam, mal by tam byť prítomný aj zamestnanec príslušného úradu práce sociálnych vecí a rodiny. K tomu záznamu, alebo do toho záznamu sa samozrejme vyjadrí aj ten ustanovený zamestnanec konzulátu. A už tu sa zistiuje aj stanovisko toho maloletého dieťaťa. Čiže dá sa povedať, že naozaj nejaké žiadne stratené dieťa by sa nemalo objaviť v situácii, keď sa tá situácia upokojí, aj napriek tomu, že tie deti niektoré pokračujú ďalej, tak proste ten záznam ostáva tu akokoľvek že kam išlo a že si ho teda prevzala tá ukrajinská strana. Jednoducho dá sa to spätne bez problémov dohľadať. E, hovoríme o ideálnej situácii, Áno. preto je veľmi dôležité naozaj na vstupe, teda pri vstupe na Slovensko zisťovať, či sa jedná o maroletého v koho sprievode prišiel, aké podklady, doklady má k dispozícii. Takže áno, toto je veľmi dôležité a ja som presvedčená, že naše, naši kolegovia na úradoch práce robia naozaj maximum ako, aktuálne v tejto situácii. Ten napor je enormný, takže naozaj majú čo robiť. Aj z tých čísel, ktoré hovoril aj minister práce, čo sa týka umiestnenia detí aj do tých CDRiek, tak jednoducho nie je to malé číslo, aj v rámci tých kapacít zrejme. Čo v momente, ak sa tie kapacity zrazu náplnia a čo s týmito deťmi vieme robiť potom? Alebo čo, máte vy nejakú takú um, Priznám sa, že my ako centrum nemáme úplne presné informácie, ale komunikujem uh, s našim ústredím ale mám len sprostredkované mm -hmm. informácie, ktoré nie sú vždy najaktuálnejšie a najčerstvejšie. Aktuálne v tých centrách pre deti a rodiny nie je až tak veľa detí a nie všetky deti sa musia nachádzať priamo v tých zariadeniach, mm -hmm. ale tieto centra aj spolupracujú s rodinami a tie detičky môžu byť umiestnené aj v týchto rodinách. Rodiná. Takže tých možností je, je naozaj viac a treba si uvedomiť, že je neštandardná situácia. A musíme hľadať niekedy možno aj nezaužívané postupy. Samozrejme vždy všetko v najlepšom záujme tých dieťa, detí, pretože to je pravidlo, čo prepisuje častokrát aj vnútroštátnu legislatívu. Takže vždy je možnosť... Aj keď, nám, aj keď nás ukrajinská strana upozornila na to, že Slovensko má dodržiavať tú legislatívu Ukrajiny a právny poriadok Ukrajiny vo vzťahu k tým maloletým, keď to naše orgány vyhodnotia, že je to v najlepšom záujme dieťaťa, tak môžu kedykoľvek sa obrátiť na naše súdy a Slovenský súd môže rozhodnúť o e, tom osude dieťaťa. E, najčastejšie to bude zrejme len neodkladným opatrením, mhm. ale to neodkladné opatrenie, je vlastne dočasným riešením pre, pre to dieťa. Mňa ešte zaujalo, Ukrajina v rámci toho, že nie je v európskych štruktúrach, vlastne nemá alebo nepristúpila k tomu hákskému dohovoru, aby boli tieto veci možné, alebo nebol ani možno taký záujem o adopcie, napríklad ak sa bavíme o medzinárodných práve z tej oblasti. Um... Vždy sa nám na poli osvojenia, ale celkovo v spolupráce s našimi partnermi v zahraničí, tak najlepšie sa spolupracuje s európskymi krajinami. Nie len kvôli tomu, že nás viažu väčšinou tie isté medzinárodné dohovory, ale aj nariadenia Európskeho parlamentu. To je to jednoduchšie. Aj. Je to o mnoho jednoduchšie. V tomto prípade je tá spolupráca komplikovanejšia a žiaľ, musím sa priznať, že aj predtým tá spolupráca, ešte pred vojnou um, ukrajinským ústredným orgánom, či už vo veci vymáhania výživného, alebo my vymáhame cezhranične aj výživné, alebo v prípade odobratí detí v cudzine, tak tá spolupráca bola komplikovanejšia, poviem to tak. Ale čo nás trošku teší, že, že vieme byť nápomocní, napríklad, a veľmi promptne reagovať pri rýchlej výmene a odovzdávaní informácií. A v marci sme mali jednu požiadavku z jednej krajiny členského štátu EÚ, kde príbuzný maloletého, ktorý sa aktuálne nachádza na území Slovenska, aktuálne je v centre pre deti a rodiny že je tam rozbehnutý adopčný proces. Mm -hmm. Na Ukrajine sa rozbehol už adopčný proces, ale nebol dokončený. A to dieťa sa ocitlo na Slovensku a oni sa na nás obratili, aby sme to dieťa posadili okamžite na lietadlo a a, odo a poslali a poslali do tej krajiny tak my sme sa im snažili vysvetliť, že veci sa nemôžu takto riešiť, vzhľadom na to, že ide o maloletého, ktorý je mladší ako 16 rokov, uh -huh. ale sme hľadali možnosti a zistovali sme, či tá príbuzná osoba, ktorá má záujem si adoptovať tohto maloletého, v akom je príbuzenskom vzťahu. Pretože aj na Slovensku máme možnosti náhradnej osobnej starostlivosti, uh -huh. ak by to bola osoba, napríklad teta, strýko, starý rodič a tak ďalej, tak naše súdy, bez nejakého bližšieho skúmania, aj v zmysle a v súlade s našim zákonom o rodine, by mohli rozhodnúť o tom, že to dieťa sa zverí týmto do náhradnej být. osobnej starostlivosti týmto osobám. A bolo by to ľahšie, pretože ako nám predložili doklady, tak tieto osoby mali e, deklarovaný trvalý pobyt na území už členského štátu mm. Európskej únie. Takže naozaj tá Európska únia je, je taký priestor, kde sa nám o mnoho ľahšie lak hýbe, ľahšie sa vybavuje, zistujú sa veci, tá spolupráca je naozaj e, na vyššej úrovni a častokrát nadštandardná. A vymieniame si tie informácie tak, že napríklad e, o 10.00 do obeda nám prišiel dotaz či v tej veci vieme pomôcť. My už centra sme odpisovali po obede na základe zistených informácií, či už z úradov práce a tak ďalej, že ako by mohli postupovať. Takže snažili sme sa aj tomuto dieťatku pomôcť, ale zatiaľ vyzerá to tak, že práve kvôli druhej ukrajinskej note my nebudeme môcť ďalej postupovať. Takže ak sa dotyčná osoba, ktorá podľa mojich vedomostí ešte stále je občanom Ukrajiny, obrátila na ukrajinské veľvyslanectvo a ukrajinský konzulát by vydal takéto potvrdenie o tom, že ta, toto dieťa by sa mohlo odovzdať do zahraničia tejto osobe, tak predpokladám, že naše orgány by to rešpektovali, či sa jedná o úrady práce, alebo sa jedná o cudzineckú policiu. Čiže nebude to také rýchle, napriek tomu, že ten proces bol rozbehnutý. Bol ten proces rozbehnutý, treba si však uvedomiť, že my nedisponujeme tým spisom o adopcii. Ten spis je niekde na Ukrajine. Uh, dúfajme, že to má uh, ten skompletizovaný spis, mm -hmm. v tomto prípade aj uh, tá krajina, uh, z ktorej pochádzajú záujemcovia mm -hmm. o tú adopciu. Oni vám prípadne vedia potom, ak by sa to dohľadávalo poskytnúť. Že to Ale už my nie je to nevieme. Problém. My nevieme zastupovať ukrajinský stranu, orgán. Vlastne to tým sa tým jednoducho je to nedá, pretože my nevieme postupovať podľa ukrajinských zákonov. My sme štátny orgán a postupujeme podľa, podľa našej Slovenský. ústavy, slovenskej právnej úpravy, medzinárodných dohovorov, ktorými sme viazaní. A Ukrajina v tomto prípade ani len tým medzinárodným dohovorom uh -huh. nie je viazaná. A nevieme o tých ľuďoch v podstate, nič, v podstate nič. A nemôžeme my suplovať, Jeden štátny orgán nemôže suplovať druhý. Uh, štátny orgán druhej krajiny. Uvidíme, ako sa to celé ešte vyvinie. Všetci dúfajú asi, že tá situácia sa hlavne upokojí a tí deti sa budú môcť vrátiť domov. Čo sa týka tých konaní ako takých, v minulosti bolo viacero prípadov, kde centrum riešilo práve tieto medzinárodné vrácanie detí a vrátenie. Aktuálne máte nejaké také vypuklé prípady, kde naozaj riešite tieto veci, prípadne to výživné, nakoľko sa vám dári byť úspešný v tom priestore. Treba povedať, že najviac spisov máme práve z oblasti vymáhania výživného. To sú prípady, keď máme detičky na Slovensku a povinný, či je to otec alebo matka, sa nachádza v zahraničí a neplatí výživné. Takže flagrantným spôsobom porušuje svoje rodičovské povinnosti. V tomto prípade môžu sa na nás ľudia obrátiť a dodajú všetky potrebné podklady, dokumenty tak my oslovíme ústredný orgán danej krajiny, kde sa povinný nachádza a začne sa proces vymáhania. E, nás osobne veľmi teší, keď sme úspešní. To je taká satisfakcia. Máme prípady, keď roky sa nedarí vymôcť ani cent a potom zrazu po desiatich rokoch ten povinný možno niečo nadobudol, zdedil alebo sa zamestnal a my vieme poslať tomu dieťaťu, respektíve tej matke častokrát naraz 20 tisíc eur. Sa to takže vlastne, áno, áno, aj dlžné výživné. Nie uh -huh. len bežné, aj dlžné výživné vymáhame. A potom samozrejme tie najvýpuklejšie prípady, ktoré možno verejnosť najviac zaujímajú, sú tie tzv. únosy. Uh -huh. Keď jeden častokrát rodič uniesie dieťa do, do inej krajiny bez súhlasu druhého rodiča. To znamená, že jedná sa o neoprávnené premiestnenie, premiestnenie alebo o neoprávnené zadržanie dieťaťa v zahraničí. Alebo práve naopak, že sa rozhodne jeden z rodičov vrátiť sa na Slovensko. V tomto prípade ten druhý rodič sa môže aj na nás obrátiť, ale nič mu nebráni v tom, aby sa priamo už obrátil na príslušný súd. Na Slovensku máme tri príslušné súdy. Sú to súdy v Bratislave, v Banskej Bystrici a v Košiciach, ktoré riešia únosovú agendu. A súd v zmysle civilného mimosporového poriadku by mal rozhodnúť do šestich týždňov o navrátení dieťaťa do zahraničia. Toto je veľmi jednoduché konanie, pretože sa vôbec neskúma žiadna úprava práv k mm -hmm. dieťaťu. Skúma sa naozaj len to, či došlo k premiesneniu, či to bolo bez súhlasu a pri návrate, či tomu dieťaťu hrozí alebo nehrozí nejaká vážna újma. Takže tie procesy by mali trvať naozaj krátko. Dári sa to? Sme svedkami toho, že, že nie, lebo, lebo sa odvoláva v tých mm -hmm. procesoch. Potom je aj aktuálne v platnosti už aj mimoriadný opravný prostriedok, to znamená, ten proces a to konanie sa ťahá tým pádom. No a niekedy ani právoplatné a vykonateľné rozhodnutie súdu nedonúti toho povinného rodiča vrátiť sa do krajiny obvyklého odišiel. pobytu, mm -hmm. odkiaľ odišiel a treba vykonať alebo zabezpečiť samotný výkon. Ale samozrejme aj o tom výkone môže prebiehať súdne konanie, takže tým vlastne sa celý ten proces predlžuje. Ešte by som možno tuto dodala jednu vec. Veľa ľudí si myslí, že keď súd nariadi návrat, do krajiny obvyklého pobytu, tak je to automatický návrat do spoločnej domácnosti ak takú mm -hmm. mali. Nie je tomu tak. To znamená, povinnosť je vrátiť sa do krajiny obvyklého pobytu. Mali sme taký zaujímavý prípad. Jednalo sa o mamičku, ktorá premiestnila dieťa z Maďarska na Slovensko súd rozhodol o tom, že dieťa musí byť navrátené do krajiny obvyklého pobytu a Predtým žili, ja už neviem, možno v Budapešti, stačilo, že sa vrátila do Ostrihomu. Takže už je to iná krajina. Nejedná sa o návrat dieťaťa do tej spoločnej domácnosti. Ide o to, aby ten druhý rodič mal kontakt naďalej so svojim dieťaťom. Tá zdlhavosť potom, často teda tie deti sú tým najviac asi traumatizované, tá zdlhavosť teda a spory o tom, že čo znamená presne to, že a teraz ja tu mám nejaké zázemie, ja tu mám rodinu, ja tu mám prácu. Čiže čo potom s tým, ak sa aj vráti, dá sa to potom, už sa to rieši v tej miestnej krajine toho obykleho pobytu, kde musí po bytu. prebehnúť ten súd alebo to rozhodnutie o tom, že komu to dieťa bude zverené. Čiže do, do tej doby vlastne by tá matka s tým dieťaťom alebo ten druhý rodič teda mal sa tam zdržiavať. Takto pokiaľ beží návratové konanie, naše súdy sú upozornené na to, a súdy to aj vedia, že nemali by rozhodovať o úprave práv mm -hmm. a povinnosti k dieťaťu. Ani z by sa nemal riešiť. To znamená, musí sa počkať o to, na to, ako súd rozhodne. Či nariadí návrat, alebo návrat nenariadí, mm -hmm. už z nejakých dôvodov. Napríklad z dôvodu, že zistí, že tá krajina, odkiaľ odišli, nebola krajinou obvyklého pobytu. Lebo obvyklý pobyt je tiež pre našich ľudí taký nový pojem. Myslia si, že keď sú občania Slovenskej republiky, tak automaticky o nich bude rozhodovať Slovenský, Slovenský súd. súd. Nie je tomu tak. V tomto prípade treba, treba vždy počkať na rozhodnutie Slovenského súdu, ak teda beží konanie a navr navratia dieťa je unesené na Slovensko, na rozhodnutie nášho súdu. A keď súd nariadi návrat, je žiadúce, aby sa súdne rozhodnutia rešpektovali, pretože to nerespektovanie môže mať aj trestnoprávne dôsledky. Len podotýkam. A keď sa vráti ten povinný s dieťaťom do krajiny obvyklého pobytu, tak práve justičné orgány v tej krajine obvyklého pobytu už budú rozhodovať o tom, že komu sa dieťa zverí alebo sa nezverí. Samozrejme, vždy to závisí od toho, že či takéto roz, rozhodnutie predtým bolo alebo nebolo. Takže súdy vždy samozrejme skúmajú každý prípad osobitne. Dá sa povedať, že za tie roky e, ten prípad alebo počet týchto prípadov stúpa aj vzhľadom na to naozaj, že ľudia oveľa viac cestujú, usadzajú sa v iných krajinách, alebo dá sa povedať, že konštantne tie posledné roky je to taký rovnaký nápad tých vecí aj čo sa týka výživného a týchto sporov. Um... Ja som v centre pomerne krátko. Mm -hmm. Nastúpila som v decembri 20. roku 2020, presne tak. Takže ja nemám štatistiky staršie, možno také, že 20, mm -hmm. 20 ročné, neviem vám povedať. Ale z tej skúsenosti, čo sa mi podarilo navnímať, tak je ten počet tých únosov celkom teraz taký zastabilizovaný. Takže nie je tých prípadov až tak veľa. A treba si priznať, že ten COVID tomu v úvodzovkách trošku dopomohol, že ľudia mohli menej cestovať. Mm -hmm. Tým pádom bolo menej tých prípadov za posledné roky. Ale myslím si, že ten počet sa nejak ako dramaticky, ne, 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 dramaticky nezvyšuje. Je to naozaj tak, že aj tuto platí, že v rámci tých európskych krajinách sa toto deje. Je to jednoduchšie aj tá komunikácia ako tie krajiny, ktoré sú mimo európskeho priestoru. Mali sme tu rôzne prípady, viac či menej mediálne známe. Mhm. Keď matka napriek tomu, že tam už mala niekde za založenú budúcnosť za nový život, tak jednoducho bolo to hrozne komplikované na dlhé lakte, kým sa tie deti reálne dostali naspäť domov a so súhlasom súdu. Čiže naozaj veľmi veľa to závisí od toho geografického rozloženia a teda i tej krajiny, aké má to nementálne nastavenie, ale aj to právne nastavenie voči tým matkám, ako keby? Alebo tom rodičovi? Um, samozrejme, že keď je to v rámci Európskej únie, je um, o mnoho um, ľahšia tá komunikácia. A tým, že platí aj nariadenie, nie len medzinárodné dohovory, ale aj nariadenie Európskeho parlamentu, tak tie štáty sú e, viacnásobne e, viazané a, a tie súdy navzájom už sa poznajú v tom, že ako, ako ktorý e, súd danej krajiny pravdepodobne sa zachová. Takže je tam určitá predvídateľnosť. Pokiaľ ide o krajiny, ktoré nie sú členmi európskeho priestoru a nie sú ani signatármi žiadnych medzinárodných dohovorov, tam je situácia extrémne stiažená a my ako centrum tam ani nevieme reálne pomôcť, pretože v tejto situácii zostane možno jediným takým riešením to, zo strany štátu podotýkam, mm -hmm. že cez diplomatickú cestu sa snažia e, robiť nejaké kroky a, a sledovať ten samotný súdny proces v danej krajine. Aká forma pomoci tam potom vlastne je prípustná v rámci tej diplomatickej formy, aj možno skrze centrum, že vy tam viete asi s tou diplomatickou sférou komunikovať, že sa veľvyslanectvo nejak opýta, čo môže, nemôže, ale čo reálne tam vieme, lebo právna pomoc sa môže poskytnúť tomu rodičovi alebo kde to končí. Dá sa pomôcť samozrejme pri komunikácii s miestnymi lokálnymi orgánmi. Tam vie pomôcť diplomacia, ale akékoľvek ďalšie metódy v diplomácii, ktoré, ktoré sú bežné sa môžu vykonať. Napríklad e, môže ten konzulárny úradník vykonať aj, alebo veľvyslanec, pardon, mm -hmm. vykonať aj, aj návštevu, alebo konzulárnu návštevu vykonať, e, keď je dieťa v nejakom zariadení umiestnené. Alebo e, spolupracuje naozaj s tými e, miestnými autoritami. Či sú to orgány štátu, alebo, alebo iné e, orgány, organizácie a združenia. Takže skôr pri e, pri e, kontaktoch vie pomôcť. Taktiež je veľmi prospešné, keď zamestnanec veľvyslanectva sa vie zúčastniť na súdnom pojednávaní, mm -hmm. ktoré sa koná v zahraničí. Zbudzuje to samozrejme aj záujem štátu o svojho občana a mm, tí miestní, to o ktorí o tom rozhodujú, to inak vnímajú a cítia, že v podstate sú pod dozorom a v záujme, alebo ale áno, že vlastne pod, pod dohľadom inej ineho, krajiny. Inej krajiny Čiže tak. to asi taký Takže to sú také skôr, poviem, soft metódy, mm -hmm. ale, ale žiaľ, v prípade týchto krajín iné možnosti nemáme. Vieme im pomôcť pri hľadaní právneho zástupcu alebo, alebo hľadať možno úbytnosti um, In, in, trošku sa orientovať v tej Lokálnej legislatíve, ale, ale to je asi tak maximum. Čiže to Naše centrum tie... nevie zastupovať týchto ľudí v zahraničí. My sme štátny orgán, my nevstupujeme do tých konaní. To znamená, nezastupujeme nikoho, pretože my musíme byť nestranní a naozaj e, sledovať pri našich úkonoch len najlepší záujem dieťaťa. Častokrát sa napríklad od nás očakáva, že my vycestujeme okamžite do zahraničia, zoberieme to dieťa najlepšie vládnym špeciálom a dopravíme to dieťatko na Slovensko. Nie je to možné. Nemáme na to žiadne právne možnosti, aby sme, aby sme takéto kroky robili. To by bola taká ideálna situácia, tak z pohľadu asi toho rodiča, ktorý je zúfalý a nešťastný častokrát, ale naozaj asi tie legislatívne kroky tam musíte dodržať. Mne ešte napadá, čo sa týka tých adopcií, kde môžete tiež byť na pomoci. Dá sa povedať, že tam je nejaký taký markantný pohyb alebo posun, že rastie záujem prípadne z našej strany o tie alebo naopak na Slovensku je záujem zo zahraničia? Um, práve, že v oblasti adopcií je klesajúca tendencia. Čím to je? Či nie je nejaký... Už sa až tak nevyužíva forma medzištátneho osvojenia, tak ako možno to bolo posledné 10 ročia, mm -hmm. ešte minulého tisícročia. A veľa krajín napríklad aj pozastavilo medzištátne adopcie. Napríklad v Holandsko a viem, že aj vo Švedsku e, s tým sú aktuálne problémy, pretože sa zistilo, že od 60. rokov e, 20. storočia vlastne tie detičky, ktoré boli osvojované v týchto krajinách, neboli úplne právne čisto odobraté mm -hmm. svojim rodičom v tých krajinách. Čiže Či sú to juhoazijské krajiny alebo to boli juhoamerické krajiny, nebolo to právne čisté a z tohto dôvodu pozastavili proces medzištátnych adopcií. Ehm. My na Slovensku máme naozaj veľmi prísny ten proces a okrem toho, že máme prísny zákon o rodine, sme signatármi aj hakského dohovoru, a tak my ešte spolupracujeme s tými krajinami, kde slovenské detičky idú von na adopciu aj na základe bilaterálnych dôvod, tzv. protokolov. A bez tohto protokolu my aktuálne nejak nespolupracujeme so žiadnou inou krajinou. Robíme to naozaj v najlepšom záujme toho dieťaťa, že ten proces je monitorovaný. Až do 18. roku veku toho dieťaťa nám chodia aj postadopčné správy. A, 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 skúmame a sledujeme ten rozvoj a vývoj detí. Minulý rok sme poslali, zatiaľ je Slovensko, ešte ak sa môžem vrátiť k tomu, zatiaľ je Slovensko krajinou e, nie ale vysielajúcou. To znamená, zo Slovenska idú detičky von do zahraničia. Minulý rok to boli tri deti. To nie, je veľa. to nie je veľa. To nie je veľa. A musím povedať, že sú to detičky, ktoré e, sa nedali adoptovať vnútroštátne. To znamená, do povedané, nikto na Slovensku o tieto deti nemal záujem. Takže ku nám do centra prichádzajú len deti, ktoré vnútroštátne, e, o ktoré vnútroštátne žiaden zo so žiadateľov o osvojenie nemá záujem. Sú to detičky väčšinou rómskeho pôvodu mm -hmm. a sú to detičky, ktoré majú nejaký zdravotný handicap. Ale nás veľmi teší a ja si častokrát aj poplačem, keď čítam tie, tie pozdadobčné správy, že ako, ako sa im v tom zahraničí darí. darí. Mm -hmm. To sú také milé veci mm -hmm. a môžeme prezradiť. Nemôžeme samozrejme žiadne údaje, že sú to väčšinou malé deti. alebo. Také tak tie... je úzus, že je lepšie samozrejme dieťatko posielať na adopciu v čom najmenšom veku. Mm -hmm. Ku nám prichádzajú detičky už staršie, pretože ten vnútroštátny proces beží a staršie ako 3 roky a tak od troch do 6 rokov. To je také ideálne, pretože vieme, že v tom období sú veľmi adaptabilné a sú schopné sa rýchlo naučiť cudzí jazyk. Ale obracajú sa na nás aj žiadatelia, ktorí by si zobrali aj aj staršie detičky. Takže áno, skúšame aj také, že do 8 rokov uh -huh. veku. A akurát, keď som išla k vám dnes sem, tak som odchádzala z týmu odborníkov, kde posudzujeme takéto deti a vyberáme pre ne vhodných žiadateľov. Takže máme tam jedného nádherného chlapčeka, 5-ročného. A ja dúfam, že sa nám ho podarí umiestniť. A tie krajiny, s ktorými najviac spolupracujeme a najčastejšie aktuálne, tak to je Malta, San Marino. Francúzsko, Taliansko a, a teraz aj Andora. A Takže, zvláštne. Ja som myslela, že to budú bližšie štáty, priznám nie, sa. Nie. Taká zvláštna kombinácia krajín. A dá sa povedať, že čo sa týka tej komunikácie, naozaj tam asi aj tým, že to dlhodobejšie trvá, tak nie je nejaký problém. Práve s tým, že naozaj aj tie informácie prúdia oboj strane bez problémov a nemáte problém naozaj zistiť, že to dieťa je v poriadku ano. a tak ďalej tie deti sú sledované našimi partnerskými orgánmi. V zahraničí sú to väčšinou aj agentúry, agentúry akreditované agentúry. V pravidelných intervaloch sa vyhotovujú sociálne správy o vývoji dieťaťa, o tom, že ako sa tomu dieťatku darí v danej rodine. Minulý rok sme mali trošku problém, pretože tá adaptácia, ten adaptačný proces neprebiehal úplne podľa očakávaní a tí adoptívni rodičia sa trošku možno zlakli, mm -hmm. takže okamžite sme sa spojili s našimi partnermi, zavolali si psychológov a pracovníkov v sociálnej oblasti. Trošku možno pomohli tej rodine. Lebo samozrejme v tomto prípade rodič je ten, ktorý musí urobiť maximum. Aby sa domácnou... A podľa aktuálnych informácií už vieme, že dieťatku sa darí, že podarilo sa tie prvotné problémy nejakým spôsobom preklenúť. Rodičia veľmi ochotne spolupracujú. Zmenili si možno niečo na svojom postoje, mm -hmm. čo bolo treba a... A my sa tešíme z týchto pozitívnych správ. Čiže nestáva sa, že sa nám vráti takéto dieťa? Nie, nie. Ja, ja neviem o tom, že, že by takéto dieťa sa vrátilo. A keď dieťa na základe súdneho rozhodnutia, slovenského súdneho uh -huh. rozhodnutia... Je už právne osvojiteľné a potom súd vysloví aj súhlas, že môže ísť do osvojiteľskej starostlivosti týchto budúcich rodičov, tak vycestuje mm -hmm. do zahraničia a minimálne 9 mesiacov je tá doba, keď sa musí skúmať, že ako ten adaptačný proces prebieha a až po najskôr, až po 9 mesiacoch sa môžu tí adoptívni rodičia opätovne obrátiť na slovenský súd, ktorý všetko prehodnotí a požiadať o, o konečnú adopciu, o konečné osvojenie. Takže najskôr 9 mesiacov, mm -hmm. najneskôr 18 mesiacov. Ak by sa v tejto lehote neobrátili na Slovenský súd, tak nie je v podstate to osvojenie dokončené. Uh -huh. Ale ešte sme nemali prípad, že by sa v tejto lehote neobrátili. <rý> Skôr čakajú na tých 9 mesiacov, lebo to je tá najskoršia doba. A hneď po tých 9 mesiacov už sa obracajú na slovenské súdy. A čo ja mám skúsenosť, tak tie súdy mm, rozhodnú o konečnom osvojení. Tí, 3 3 detičky, to bol aj miera dopytu zo zahraničia, alebo práve pre tie prísne pravidla, ktoré aj my máme na takéto cezhraničné adopcie, to boli len tri deti. Že ten dopyt by aj bol väčší, ale teda... Dopyt je väčší, poviem to tak, ale častokrát možno tí žiadatelia z našej strany nie sú vyhodnotení úplne pozitívne. Mm -hmm. Aby ste tomu trošku viac rozumeli, my máme ešte aj taký hrubší manuál, ako postupo, postupovať v týchto veciach. Máme tým odborníkov, tam je jeden zamestnanec z nášho centra, naša psychologička, potom je tam zamestnanec z úradu práce a psychologička z konkrétneho CDR, ktorí rozhodujú v prvom kole o tom, že ktorá, ktorý žiadateľ by mohol byť ten najvhodnejší predané dieťatko. Tieto veci potom posúvame ďalej na širšiu odbornú komisiu, ktorá musí mať piatich členov, a komisia to ešte raz preberie, a ja na základe odporúčania tej komisie ako riaditeľka rozhodujem o tom, že či predsa áno alebo alebo nie. alebo alebo nie. Až potom sa môžu vlastne obrátiť na súd. A, a požiadať o, o tú predosvojiteľskú starostlivosť. Čiže vo vašich rukách je tá záverečná pečiatka. Áno, ale ja si nechám vždy poradiť. To mm -hmm. znamená, sú to odborníci, ktorí vedia, prečo e, to posúdili tak, ako posúdili. A keď bola ešte otázka, že záujemcovia zo Slovenska zo za, e, by mali Dieci záujem, o dieťatko zo zahraničia, tak v súčasnosti to nerobíme. Ale už sme urobili prvý krok, pretože sme podpísali s krajinou Filipíny mm -hmm. takýto protokol a to musím povedať, že bola jediná krajina, ktorá bola ochotná s nami spolupracovať v tom smere, že by sprostredkovala filipínske detičky pre slovenských záujemcov. Lebo Veľa krajín, ktorých sme oslovili, buď nemajú dostatok detí na medzištátnu adopciu, mm -hmm. alebo keď aj majú, tak už majú krajiny, s ktorými už dlhodobo spolupracujú. spolupracujú. Čiže Takže, tam, už ten dopyt by sa len zväčšil Áno, áno. Ich Ešte bola krajina uh, Bulharsko. Mm -hmm kde oni sa vyjadrili, že sú pripravení spolupracovať, ale neboli ochotní s nami podpísať ten protokol. A ten protokol je pritom pre nás dosť dôležitý, lebo ten protokol hovorí všetko o administratíve a o procese ohľadne spolupráce. Ja predsa nemôžem riskovať, že ten dotyčný ústredný orgán alebo tá akreditovaná agentúra nebude posielať správy o dieťati do nejakého veku. A keď sa to nepodpíše, sa nezavezuje k tomu, tak veľmi ťažko sa potom domáhame toho, že ako sa tomu dieťatku darí a tak ďalej. Ale v tomto prípade, keďže sa jedná, alebo by sa jednalo, hovorím hypoteticky, by sa jednalo e, osvojenia na Slovensko, tak e, mali by sme to určite pod dohľadom my a ak by sa na nás bulharskí partnery obrátili, tak by sme určite vedeli poskytnúť adekvátnu súčinnosť. Tak ja som zvedavá, ako to dopadne, či sa to teda dotiahne až do záveru. Samozrejme budem veriť aj to, že hlavne sa teda nájdú aj rodiče pre tie deti, ktorých máme aj v našich centrách naozaj až nadbytok, ako by som to povedala. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste si našli pre nás čas a prajem vám, aby tých prípadov s dobrými konzami bolo čo najviac. Ďakujem pekne. A všetkým vám ďakujem za pozornosť, že ste si vypočuli 24 podcast a tešíme sa na budúce. Pekný deň. Ďakujem. Dovidenia.